No lebo veľa ľudí A nemajú práve najlepšie vnútorné nastavenie a je tých asi zrejme poliedko tých ľudí, čo cítia takú pohodu a túto plynúcu z tohto. Myslím, že takýto program nemá žiadna politická strana. No nemôže mať, ani nemôže mať. To je tak dokonale premyslené, pán kolega, to je tak dokonale premyslená naša stratégia, že nás nikto nemôže vyhodiť zo sedla toho koňa. Jasne. No veľmi pekne, ako vy to máte tak vymyslené, že v tom prvom stupe ako klauni už sa prihovárate tým najmenším potenciálnym budúcim našim členom. Určite. Voličov. Chcem povedať, že Jahodovica vlastne zmení radikálne zrejme Slovensko. No totálne, pán kolega, totálne. To na tom piedestáli prvého miesta, že tu by nejaké tradičné slovenské opojné nápoje mohli byť, tak tá Jahodovica, vy to tam chcete vymeniť.